tomto videu si budeme chcieť násobenie zlomkov predstavovať pomocou číselnej osy. Máme tu príklad 3 štvrtiny krát 1 polovica. Toto je to isté ako 1 polovica krát 3 štvrtiny, pretože pri násobení nezáleží na poradí. Nakreslíme si číselnú os. Tu budeme mať 0 a tu jednotku. Najskôr si budeme predstavovať náš príklad ako 3 štvrtiny z jednej polovice. Takže 3 štvrtiny zo vzdialenosti k jednej polovici. Jedna polovica je presne v polovici medzi 0 a jednotkou. Takže si ju nakreslíme tu. A ako dostaneme 3 štvrtiny z tejto polovice? Tak najskôr, koľko by bola 1 štvrtina z jednej polovice? Môžeme celú časť medzi 0 a 1 polovicou rozdeliť na 4 rovnaké časti. To isté môžeme urobiť aj pre druhú polovicu. Táto vzdialenosť bude 1 štvrtina z jednej polovice. Ale nás zaujímajú 3 štvrtiny z jednej polovice. Chceme 1, 2, 3 štvrtinu z jednej polovice. Tento bod sú 3 štvrtiny z jednej polovice. Najskôr sme celú túto vzdialenosť rozdelili na dve časti. A potom sme každú z týchto častí rozdelili na ďalšie 4 časti. Takže celú vzdialenosť medzi 0 a 1 máme rozdelenú na 8 častí. Každý tento kúsok je 1 osmina. Tento bod je 1 osmina, tento bod sú 2 osminy, tento bod sú 3 osminy a to odpovedá tomu, čo už vieme. To celé by sa totiž malo rovnať 3 krát 1 lomené 4 krát 2, čo sa rovná 3 osminám. Ešte si skúsime opačný postup. Skúsime si výsledok ukázať ako jednu polovicu z 3 štvrtín. Môžeme rozdeliť vzdialenosť medzi 0 a 1 na štvrtiny. 1 štvrtina, 2 štvrtina a 3 štvrtina. Tu máme 3 štvrtiny. A chceme z toho vziať len polovicu. Aký bod je v polovici vzdialenosti medzi 0 a 3 štvrtinami? Rozdelíme si to na polovice. To je presne tu. Takže 1 polovica z 3 štvrtín budú opäť 3 osminy. Obidva spôsoby, či už 3 štvrtiny z jednej polovice alebo 1 polovica z 3 štvrtín, budú viesť k rovnakému výsledku. 3 osminám.